Momentálne sú 4 hodiny ráno a spal som asi 3 hodiny, neviem. A realita tejto 500 kikovej výzvy je, že úplne jednoduchý príklad, aby si to pochopil, je, že predstav si, že niekam bežíš 250 minút, už sa tam dostaneš, víš, si tam, že po piči, som tu, jebal som sa sem, 250 minút dní, to je jedno, otočíš sa, OK, jebal som sa sem, 250 dní, tak sa otočíš, že OK, musím ísť naspäť. Tak sa práve cítim, že som proste v polovici, skončiť nemôžem, lebo to už by bol, chápeš, to už by bol úplný tlak. Zároveň, aj čo dneska, že som spal 3 hodiny, víš, že dochádzajú mi nápady, alebo čo mám spraviť. Tie kliky už to už absolútne aj neriešim, kľudne si dám si dneska 1000 klikov, že, lebo už som to povedal, už to musím spraviť. Lebo fakt, že tých svalovic nemám absolútne. Len som v tom bode, že asi by mi aj bodla pauza nejaká, alebo už 250 dní som v tom kruhu, že každý deň musím spraviť video, alebo teda spravil som už video a víš, že podľa by mi pauza, ale hej, už je pondelok starý, ja idem spraviť dneska tento 257 000 klikov a hej, už je pondelok starý, nech sa darí.